Takže ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu v poradí, v treťom videu, čo sa týka noviniek v tomto štvrtkovom, ale sľubujem, že na teraz to bude, povedzme, že posledné video s novinkami, pretože naozaj nám poprichádzalo naozaj veľa produktov nových, ktoré sme v ponuke nemali, no a preto ich chcem len tak v rýchlosti ukázať. Takže bez toho, aby som nejako otálal, tak poďme rýchlo na to. Hneď tu v popredí máme nejakú chemiu, takže odbavím najprv chemiu a potom pôjdeme na značku The Collection a niečo od Workstaffu. Budú to hlavne dnes mikrovláknové utierky, uteraky a ostatné takéto mikrovláknové pomôcky, poprípade aj niečo iné, takže určite sleduj. No a poďme rovno na to. Začnem značkou Freso, pretože Freso sme si pridali do ponuky a hlavne 5-litrové balenia, pretože majú dosť dobrú cenu v pomere kvalita, cena a výkon. No a potom sme pridali teda aj litrové balenia, ktoré sú stále veľmi ekonomické. Freso má jednu, povedzme, že špecifikáciu oproti možno nejakým iným produktom, a to je to, že robí, keďže je to parfémová značka autokozmetiky, hej, povedzme, tak robia všetky produkty parfémované. To znamená, že si dajú veľmi záležať, si dávajú na tom, aby tie produkty, ktoré používaš, voňali. No a to ma zaujalo a preto ponuku Fresa rozširujeme, pretože už nejaké produkty máme. Čiže o tom si spravíme aj samostatné video so všetkými produktami, ktoré sú u nás v ponuke, ale poďme len tak narýchlo, aby som si to upratal zo stola. Máme tu Freso Glass Cleaner, čistíš okien. Budem si to dávať takto na zem. Máme tu Freso Interior Dressing, ktorým sme začínali so značkou Freso. Už sme si ho ukazovali niekoľkokrát a naozaj krásne vonia a robí pekný vzhľad. O tom už máme nejaké videá aj na Instagrame a tak ďalej. Ďalej tu máme Tire and Rubber Cleaner, čo je čistič pneumatík a gumových napríklad roží. Ďalej tu máme Wheel Cleaner, ktorý testujem, pretože tento Wheel Cleaner je ako keby náhrada, respektíve nie že úplne náhrada, ale je to obdobný produkt ako Breakbuster, tak chcem zistiť, že či sa vlastne tieto dva produkty vôbec dajú porovnať. Čiže tento už testujem niekoľko mesiacov, táto fľaška už je skoro prázdna, takže uvidíme. Ako vravím, o Frese si spravíme samostatné video, kde budem používať všetky tieto produkty a možno aj nejaké iné. Interior Cleaner opäť v podstate zase náhrada alebo respektíve obnový produkt ako Express, takže testujem aj ten. Čo viem povedať už teraz, je veľmi pekne vonia a čo som s ním vyčistil, nádherne pustilo, čiže zatiaľ veľmi dobre. A máme tu Fabric Cleaner, čo je zase čistič látky, takže uvidíme aj to. Dobre, to by sme mali Freso v tomto videu, ale tých produktov bude viac. Ako vravím, spravíme si samostatné video, kde sa viacej povenujem všetkým produktom, ukážeme si, ako fungujú, ako ich používať a tak ďalej. Ďalej tu máme od Billhamberu takto Aircon Bomb, čo je čistič klimatizácie. Cez tento vrchnák zapneš do auta, pustíš klimatizáciu a vyčistíš si a dezinfikuješ si klimatizáciu. Veľmi jednoduché použitie. O tomto plánujem tiež spraviť samostatné video, ako presne tento Aircon Bomb použiť. Má tu vôňu citrusov, naozaj veľmi jednoduché a veľmi rýchle, efektívne riešenie, keď si chceš len tak doma, v domácom prostredí, poprípade akože aj pre autoumývarky, vyčistiť klimatizáciu. Funguje to, je to dobré, mám o tom už nejaké informácie, ale chcem si to spraviť aj na samostatnom videu, takže bude video ešte aj o tom. Rozširujeme aj ponuku od Rainixu, kde máme Upholstery Repel Guard, čo je opäť taký Fabric Sealant, to znamená, že je to ochrana čalúnenia a kobercov a takéhoto obdobného. Rainix má naozaj veľmi dobré produkty, ktorý ja stále spomínam, môžeme si ukázať, je tento Glass Cleaner plus Rain Repellent, čo je čistič okien a tekuté stierače v jednom. Už som to povedal miliónkrát, ale tento produkt jednoducho funguje tak skvelo ako čistič okien, ale zároveň zanecháva aj tekuté stierače. No a práve kvôli tomuto produktu som sa rozhodol, že troška Rainix radu rozšírime. Uvidíme, aký kvalitný bude aj napríklad ten repellent na textílie. Takže to by sme mali tak. No a teraz tu máme veľa vecí od The Collectionu, ku ktorým sa samozrejme dostanem postupne a ukážeme si teda, aké rôzne utierky, aplikátory, sušiace uteraky a tak ďalej máme, aby si mohol a vedel predstaviť, že čo vlastne dostaneš, keď si ten produkt objednáš. No ale poďme si odbiť Workstaff, pretože od toho máme tiež zo pár vecí, ale nie je ich toľko, takže správame si to postupne. Čiže
Mechanickú dekontamináciu sme si už opísali v podstate veľakrát, urobil som o tom aj samostatné videá a tak ďalej, ale čo nám chýbalo v ponuke je vyslovene takýto, že klej blok sa to volá. Áno, je to blok, kde na jednej strane je klej a na druhej strane je penová, v podstate penové držadlo, áno, nazvime to. Čiže takto nejako to vyzerá, keď to dám zblízka, čiže tuto je tá hmota klej a toto je obyčajné penové vlastne držadlo, za čo si to chytíš a môžeš teda klejovať. Áno, čiže takáto hmota, je to na veľa použití, je to trošku menej agresívnejšia, nazvime to, metóda ako klasická hmota klej, ktorú máme, akože všetci už poznáme a je to tá najstaršia dekontaminácia, čo sa zmysle, že toto sa najdlhšie používa. Toto je v zásade troška iný materiál, ale robí tú istú robotu, čiže to by sme mali klej blok, konkrétne od Workstaffu. Áno, už v ponuke, už skladom dostupný u nás. Ďalej tu máme od Workstaffu takýto interiér MIT, čož je v podstate takýto skraber, ako máme skrabery, avšak je to teda takáto rukavica, ktorú si dáš na ruku a vyčistíš si. Áno, má to tieto vlákna, skúsim ukázať tieto vlákna, tieto ihličky sú v podstate také, ako sú na skraberoch, takže len je to teda v takejto praktickej rukavici. Áno, čiže to by sme mali ako ďalšiu novinku od Workstaffu. No a potom tu máme od Workstaffu washpad, čiže takúto umývaciu podložku, alebo nie je to úplne rukavica, pretože dovnútra sa nedá dať teda ruka, ale je to takáto podložka umývacia s veľmi kvalitnými vláknami, na ktoré sme u nás v Pro Detail Shope zvyknutí, že je to teda tá najvyššia kvalita. Dobre, poďme teda teraz na samostatný collection, pretože všetky ostatné produkty už sú od collectionu. Tu máme niečo, čo už máme v ponuke dlhšie, ale chcem to iba ukázať. Máme tu klasické utierky z 245 GSM, ktoré prídu ti v takomto 10-kusovom balení. Áno, čiže ak si objednáš, dajú sa objednať aj samostatne, presne tieto isté utierky, ale máme ich vo fialovej farbe, aby sme to mali oddelené, že fialovú farbu si môžeš objednať aj po jednom kuse a tieto sivé máme v takomto balení po 10. Áno, čiže toto je v zásade tá najvýhodnejšia cena, áno, povedzme za jednu utierku, keď si objednáš takýchto 10 kusov. No a sú to úplne klasické v podstate utierky, ktoré splnia také tie bežné práce, sú na zotieranie napríklad keramiky, na rýchle zotretie nejakých voskov alebo tak, alebo tým, že sú aj lacné, tak sú v podstate aj na také nejaké špinavšie práce a tak ďalej. Je to vlastne klasická utierka na všetko. Áno, aby som teda povedal, tak aby som teda dodržal slovo, tak ukážeme si aj túto utierku, čiže vyzerá nejako takto. Je naozaj taká tenučká, áno, jemná a ako vravím, na zotieranie keramiky. Áno, čiže to by bolo v balení hen tak po 10 kusoch. Dobre, poďme na ďalšiu, kde tu máme teda takýto EvoPad, čože je 2 v 1. Je to obdobné mikrovlákno, ako sme si ukazovali na tom od Workstaffu, aby som ukázal. Čiže áno, tu máme Workstaff a tu máme Collection, čiže je to veľmi, veľmi obdobné, dokonca ešte aj farby sú dosť podobné. Na Workstaffe je trošku viacej bielej a toto sa teda správa opäť ako taká podložka, áno, čiže vlákna sú takéto. Avšak je tu aj otvor, kde si môžeš dať ruku a preto je to akože 2 v 1, že nemá to teda tuto ten rukav, áno, vlastne s gumou, ktorá ti ide sem, ale môžeš to používať aj ako normálnu klasickú podložku a v prípade, že chceš, tak sa ti to zmení na rukavicu. Čiže to by sme mali 2 v 1 washpad od The Collectionu. Poďme ďalej, nemám tu obal, lebo prichádza to v 3 kusoch, nejaké sme už predali, tu mám iba jeden. Je to v zásade napodobenina, alebo nie napodobenina, ale je to proste Creature Edgeless v inej zlatej farbe. Čiže Creature Edgeless, ktorá má na jednej strane takéto krátke vlákno a na druhej strane takéto dlhšie vlákno. Áno, čiže úplná klasická Creature Edgeless od The Rack Company, tak toto je vlastne to isté od The Collectionu. Áno, v
poriadku, veľmi dobre známa utierka, nemám k tomu viacej čo povedať, veľmi univerzálna. Ak chceš v zlatej farbe, tak sme pridali zlatú farbu od The Collectionu a klasické Creature Edgeless máme zelená, modrá, sivá a čierna, myslím, ak si dobre pamätám. V zásade je to úplne presne tá istá utierka, čo sa týka na pocit, čo sa týka vlákna a tak ďalej. Pridali sme v podstate iba novú farbu od inej značky. Dobre, poďme na aplikátor. Takže máme tu takýto, že sponge od The Collection, mikrovláknový aplikátor, môžeme si ho otvoriť na aplikovanie všetkého. Kľudne na pneumatiky, kľudne na aplikovanie sealantov, kľudne na aplikovanie keramickej ochrany, na dressingy, úplná klasika aplikátorik. Áno, mikrovláknový, veľmi kvalitný, najjemnejšie mikrovlákno, absolútne nič nepoškrabe, bez problémov na lák, na plasty, na všetko. Úplná klasika. Opäť pridali sme, máme tam oranžové, máme tam modré a máme tam čierne aplikátory, presne takéto isté, ale je to rôzny rozmer. Pridali sme ešte aj sivu. Takže nie je absolútne čo riešiť. Ide iba o to, že ak si vlastne farebne vyberáš utierky, respektíve takéto aplikátory podľa toho, že kde ich používaš, ako to robím napríklad ja, aby si sa nepomýlil, pretože ak máš dedikované, vymyslím si, ako ja používam. Áno, červené utierky vždy používam na kolesa. Takže vždy, keď chytím červenú utierku, viem, buď ako ju mám prať, alebo respektíve s čím ju mám prať, pretože je červená, takže viem, že automaticky je to na kolesa. Alebo viem, že keď zoberiem červenú, aha, tu som použil na kolesa a tak ďalej. Nálak napríklad môže byť, že používam iba modré, hej, čož teda síce nie je pravda, lebo nálak používam viacej farieb, ale chápeš ten princíp. Áno? Dobre, poďme ďalej. Máme tu ďalšie utierky, teraz sú to zelené a opäť sú to all around, čo znamená, že je to v zásade táto utierka, ktorú som ukazoval ako prvú a len je zelená, nič viac k tomu. Tieto sa predávajú tiež samostatne, čiže nemusí to byť celé balenie, ale samostatne tam nie je k tomu viac čo dodať. Dobre, ďalej môžeme si ukázať Ultrasoft 350, čož je opäť od The Rag Company Eagle Edgeless 350. Áno, 350 znamená GSM, čiže hmotnosť, áno, 350 a je to v podstate toto najjemnejšie vlákno, ale v trošku menšej gramáži, čiže v gramáži 350, lebo máme aj gramáž 500. No a keď sme pri tej 500, môžeme si ukázať aj 500, ktorú tu ale nemám. Čiže je to klasika, len to bude proste ešte tučnejšie, ešte jemnejšie, v zmysle jemnejšie toho, že keď ju takto poskladaš, ukážem, že keď ju takto poskladaš, tak bude ešte hrubšia, áno, ale jemné, tie vlákna sú v podstate tie isté, len sú ako keby hustejšie a teda je ich viacej na sebe, takže tá utierka je proste hrubšia, áno. Inak Eagle Edgeless 350, Eagle Edgeless 500, opäť Eagle Edgeless 350, farba sivá, ktorú nemáme, pretože myslím, že máme tam žltú a máme tam fialovú, ale sivú nie, takže opäť tá istá utierka, len od inej značky, najvyššia kvalita, preto však aj sme zaradili ku The Rag Company aj The Collection, pretože tá kvalita mikrovlákna je za mňa z mojich testov aj výdrže, aj na pocit, aj na výzor, je to presne to isté, to znamená, že opäť máš na výber iba o niečo viacej farieb na to, aby sa ti to viacej hodilo podľa tvojho rozdelenia do arzenálu. Áno? Poďme ďalej. Budeme tu mať už iba sušiace úteraky, takže si ukážeme ešte opäť takúto umývaciu rukavicu, avšak táto je menšia, takže je napísaná akože na kolesa, čiže sa hodí dobre na kolesa. No a opäť je to klasické v zásade to vlákno, ktoré je na tejto podložke, ktorá je akože na lak, tak je to úplne to isté. Avšak je to v menšom prevedení, to znamená, že sa to skôr hodí na kolesá, pretože sa s tým trošku lepšie robí okolo a za všetky tieto lúče na kolesách a tak ďalej. No a samozrejme máš tu aj priestor dať si ruku dovnútra. V strede je to zošité, takže môže si to akože prstami tam chytiť. Neviem, že či sa to bude dať vidno. A po prípade máš tu ešte aj putko na zavesenie. Áno, po prípade ja ešte čo využívam, lebo takúto istú rukavicu mám aj od Workstaffu, tak takto si zachytím vlastne palec do toho, aby sa mi to nevyzliekalo, čiže aj na toto je to fajn. Čiže to máme Will Smith od The Collectionu. No a teraz tu máme v podstate
povedzme sušiace úteraky. Tak poďme na jeden, ktorý sa nazýva hybrid, áno, v rozmere 40x60 a hmotnosti 500 GSM, čož nie je úplne že ten najťažší úterák, áno, čiže nie je nejaký veľmi ťažký a veľmi hrubý, ale je to taký hybrid, kde je ako keby spojené vlákno z Eagle Edgeless 350, áno, čiže to sú tieto sivé vlákna, ale pod tým je klasická waflová utierka. A waflová utierka veľmi dobre vieš, že jednak teda používa sa na okno, áno, ale má nádherne veľmi veľkú savosť. No a toto je v zásade tým, že je tu ešte aj tá Eagle Edgeless, áno, alebo táto ultrasoft utierka, tak toto by som používal na nejaké extrémne jemné laky. Ak máš napríklad čierne auto a nepotrebuješ akože úplne že obrovský úterák, áno, tak toto je taký ten úplne že najjemnejší sávý úterák na dotyk, ktorý môžeš mať. Čiže tento hybrid by som používal obzvlášť na veľmi mäkkých a poprípade čiernych lakoch. Poďme ďalej. Ďalej tu máme takéto klasické twist loop mikrovlákno, čo sú teda takéto zatočené mikrovlákna, áno, ktoré sú opäť veľmi savé. Je to obdoba Liquidatoru od The Rag Company, čiže takéto sú tie vlákna, dúfam, že to bude vidno, áno. A tu sú to vlastne vlákna, ktoré sú vyslovene takto zatočené. Toto je Aqua vo verzii mini, ale je to úplne klasický Liquidator, čiže je to vo verzii mini, áno. A to isté mikrovlákno, ale vo verzii big, čiže mini má 40x40 rozmer, no a big je tento, áno. A tak big má rozmer 50x80, ale je to úplne to isté, takže ukážme si big. 50x80 vyzerá zhruba takto, áno, čiže takto je 50x80, vravím, vlákno je úplne to isté, môžeme sa pozrieť, takto vyzerá to vlákno, áno, čiže opäť twist loop, čiže zatočené mikrovlákno a 50x80 a 40x40, áno, čiže nejak takto, takýto je veľký ten rozdiel. Hej? Čiže dúfam, že si každý vyberie to svoje. Opäť, toto môže byť ideálne napríklad na to sušenie kolies, pretože tieto twist loop sú naozaj veľmi savé vlákna, áno. Z praktického hľadiska sú savejšie ako ten hybridný úterák napríklad, áno. Ale nie je to na dotyk, to nie je až tak jemné, čo neznamená, že by to nejako malo poškrabať lak, alebo čo obzvlášť, keď použiješ nejaký detailer na to, aby si pridal lubrikáciu, tak je to absolútne bezpečné, avšak tento druh vlákna nádherne saje. Čiže tento menší úterák sa hodí napríklad na kolesa, alebo ak ich máš viac a nechceš sa akože ťahať s takýmto veľkým úterákom, že by sa ti náhodou dostal na zem, alebo jednoducho, že by ti zavadzal, tak viacero takýchto menších úterákov, možno 2-3, a úplne nádherne si vysušíš teda aj celé veľké auto. No a poďme teda na posledný úterák, no a to je The Collection Stripped 2.0, čož je v zásade za mňa, je to taká nie úplná napodobenina Gauntletu od The Rag Company, ale obdobná, pretože táto strana je ako Gauntlet, ale táto strana je ako predchádzajúce Aqua Big, respektíve Small, čiže opäť môžeš vidieť, že tu na tejto strane sú tie veľmi savé zatočené vlákna, avšak na druhej strane je teda tento Gauntlet, tento štýl Gauntletu, kde je opäť taký hybrid a táto strana je o niečo jemnejšia na dotyk ako práve táto, čiže je to také, že a opäť rozmer je, neviem to úplne znamená, 50x80. Áno, čiže tak ako presne Aqua Big. Áno, čiže asi takto nejako to vyzerá. Čiže toto je také, že úplne, že to najlepšie z tých dvoch svetov, pretože toto je naozaj, tento twist loop je naozaj veľmi savé mikrovlákno, ale nie až také jemné na dotyk.
A tu máme aj twist loop, aj ako keby ten Eagle edgeless. Čiže toto je zase troška iný hybrid, ale tieto úteraky sú tie najkvalitnejšie. Ja mám Gauntlet, máme o tom už aj video, že ja mám Gauntlet naozaj že roky, áno. Jednak nie až tak sa ťahajú tieto mikrovlákna, keď sa ti to zadrhne niekde, tak tu je menšie riziko toho, že sa ti to vyťahá, áno. Čiže samozrejme nejaké tie vyťahané vlákna sú tam, ale je ich o mnoho menej, ako keď mám použitý iba klasicky takýto, napríklad od Carpro. Tam ich po tých rokoch ich mám vyťahaných tých vlákien veľa, ale zároveň proste je to naozaj že veľmi, veľmi kvalitné mikrovlákno, veľmi savé a používam ho roky a stále je to dobré. Samozrejme, treba sa o neho starať, treba to prať, napríklad v Rags to Riches alebo aj v iných dedikovaných prostriedkoch, ktoré sú na mikrovlákno na to, pretože ak používaš tie silenty, ja neviem, ak používaš silenty alebo klasika napríklad pri sušení proste beatmaker, tak ono to tie vlákna samozrejme obaluje ten silent, no a ono to postupne stráca tú savosť, čiže preto je veľmi dobre a za mňa veľmi dôležité používať napríklad niečo ako Rags to Riches alebo aj The Collection má samostatný microfiber wash na to, pretože oni, keď to necháš vo vedre rozpustiť, tak oni práve tieto detergenty rozpúšťajú presne tieto silenty a zjemňujú tie vlákna na to, aby tieto vlákna mali stále pôvodné vlastnosti, ako keď si ho kúpiš a takto si ho vyťahneš. Takže udržujú jemnosť, nádherne to čistia a zbavujú tieto vlákna silentov, ktoré na nich mohli zaschnúť s tým, že to používame pri sušení. Takže to by bolo naozaj úplne všetko. Dnes to bolo hlavne o značke Freso a o nových mikrovláknových utierákoch a utierkach. Takže ešte raz vravím, všetky linky budú dole v popise, tak ako v každom videu. No a ďakujem, že si to opäť dopozeral až do konca. Daj like, subscribe, vidíme sa v ďalšom videu, ale vravím, na teraz máme noviniek celkom dosť, takže už ich iba čekuj. Čaute.